Pekne po tajsky a ideš na to. Prvá vec, ktorú by si mal robiť v podstate je vytáčanie tej panvy, ktorá ide do toho kopu. Začni si len takýto mierny náznak, kde vlastne predná ruka ťa kryje cez celú tvár, zadná ruka mierne sa švihá do strany, aby si dostával tú rotáciu do toho kopu. Pik a naspäť. Pik a naspäť. Dobre? Mierne vyšlapuješ prednou nohou šikmo dopredu, kde ty potrebuješ, aby tá tvoja váha toho tvojho tela išla do súpera. Dobre? Takže nejdem s tou nohou sem, ale idem do strany a mierne zase sa snažíš tam dostať ten bok do toho. Ďalšia jedna z dôležitých vecí je na začiatok, keď nie ste nejaký už skúsení a ešte si nekopali, určite vám odporúčam nejaké mäkšie vrecia na začiatok, nie nejaké tvrdé. Musím povedať, že tieto od Katsuda sú naozaj s tou tvrdosťou výborné aj pre takých začiatočníkov, takže vám to odporúčam. Takže zase postoj, stojím, spravím si raz a môžem dať bum, dva, postoj. Hej. Švihnem, vytočím sa na tej nohe a snažím sa vrátiť do postoja. Dôležité, aby ste tam púc nepadali, doľava, doprava. Vždy sa tam troška uvoľním, pohúpem sa, neponáhľam sa v tom kope a vrátim sa naspäť. Vytáčam, zatláčam panvu, kryjem sa celý, cez celú tvár. A postoj. Hop, hop, švihám tými rukami, vytáčam tú panvu. Snažím sa ísť na špičku, aby ten kop zase išiel presne pod rebra, celá váha do toho. Skúšaj, trénuj, pozdravujem ťa.